Ah oui. Regardez. Non, qu'on s'en mentait. Non, pas Takže... Je suis balkon, nech neprichádeš. Vieš, okýchám už jak somar. Takže tu býva členka Nutrentimu. Tu býva členka Nutrentimu. A nemám nič Nutrent na sebe. Lebo už idem spáť za chvíľu. No dobré, ale my sme neprišli skontrolovať, čo máš oblečené a čo nemáš oblečené, ale dnes sme mali sami finále. Tak idem. Že som lepšie videl. No a bola si vyvolávaná v semifinále do prvého porovnávania. Čakala si to? Dúfala som, že to tak bude. Koľko ste mali súťažiaci v kategórii? Vieš, bolo nás 22. Mm-hmm. A tá konkurencia tých dievčat je tu vysoká. Sú tu všelijaké baby. Aj chlapy. Chlapy, aj sú tu aj veľmi pekné ženy. Aj pekné ženy. Takže som veľmi rada, že ma vyvolali do tej prvej porovnávačky. Ja som veril, že ťa do tej prvej porovnávačky vyvolajú. To znamená, že prvé vyvolávanie znamená, že si postúpila do finále. Čo si robila od semifinále v podstate doteraz, lebo teraz máme koľko? Pol 11, 3 štúte na 11? Tak, motkám sa. Trošku som sa najedla rýžových chlebov. Trošku som sa tu bola pomotka, dala som si trošku kávičky a môj manžel ide. No, Anťak, ahoj. Ahojte. Nejak ti je zle? Nie, bol som... Behať? Áno, bol som si trošku zošportovať ešte, lebo dostal som depresiu z tých pekných svalnatých tiel, ktoré som videl na pódiu, či už u bikiniek alebo u profi chlapov, takže som to bol teraz trošku. Si bol na profi teraz? Boli sme sa pozrieť. Boli ste sa pozrieť? Bol som na profiko, hej, sa pozrieť. Bol to pekný zážitok. Piotr Kovač vyzeral dobre, nie? Dobre, ale mne sa páčil ten černoch. Ako som volala Freeman, či ako? Freeman. No, tak tomu ja som držala palce, tomu som sme my fandili. Hej? Sedí von. Máš fotku? A pláče, lebo skončil tretí. No. A podľa mňa... Ale že nebol dobre pripravený. Nie, nebol dobre pripravený. Naozaj? Hej, podľa mňa Piotr Kovič vyhral zaslúženie. Nechajme profikov, profikov, ideme rozprávať o bikinách. Takže Antovský povedal, že sú pekné baby. Dobre som počul, hej? Hej, hej. Krásne baby, krásne. A sú tam niektoré, čo športujú. No, myslím, že všetky športujú. Niektorá hraje šachy, človek, čo nie sa... Áno. Kulečky. V tých rukách to bolo vidieť, že tie šachy. To šachy a kdočinky. Tak. No, takže trošku si jedla. Kedy máte zajtra finále? Máme byť o 11. v hale. Uh-huh. A tak potom asi niekedy tak v tom období. Neviem, presne časový rozpis neviem, ale viem, že o 11. máme byť v hale, čo ma teší, lebo sa vyspím, lebo minulú noc ma za sebou zub. To sa so mnou tiahne túto sezónu. Uh-huh. Lebo mi rastie osmička a ona ma vždy boli noc pred nejakou dôležitou súťažou, takže ma bol noc pred Nitrou, noc pred Žilinou a noc teraz pred Santa Suzanou. Celé toto ma takto bolí, takže som spala zase tak 2 hodinky, takže teraz ma nebolí, tak dúfam, že ma nebude už bolieť. Tak dúfame, že nebude. Možno súvisia so stresom trošku, tak... Som pod takým jedným tlakom a ja to tak asi všetko moc prežívam, tak snáď ma nebude boli túto noc. No, dúfam, že dobre obstojíš. Mám pre teba takú bojovú, lebo budeš robiť moderátorku pre nás.